Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Python a kódy. Venujem sa tu tréningu. Som úrovni vyšší začiatočník a čaká ma tu level slovníky, operácie, čítania, vytvárania, aktualizácie a mazania. Máme zistiť hodnotu, ktorá patrí k danému kľúču. Slovník to je kolekcia, neuspodaná kolekcia, párov kľúč hodnota. Takže máme vrátiť to, čo je hodnotou pre daný kľúč. Môžeme použiť na ten slovník metódu get, čím získame hodnotu pre daný kľúč. Pre kľúč meno to bude Boris, pre kľúč koničky by to bolo rugby. My tu máme ten druhý argument a ten nás zaujíma. Môžeme to dať otestovať. Máme to tu. Teraz ideme čítať hodnotu kľúča, ktorý je vnorený. Máme istotu, že keď zavoláme túto funkciu s dvomi kľúčami, tak tie kľúče sa tam nachádzajú, nevieme, akom poradí, ktorý kľúč je vnorený, ktorý je v tom hlavnom slovníku. Takže budeme potrebovať slovník. A kľúč 1 a kľúč 2. Ak ten kľúč 1, je to anglický názov, tak po angličtím aj toto. Takže ak ten kľúč 1 sa nachádza priamo v tom slovníku, tak vtedy vrátime z toho slovníka najskôr ten vonkajší prvok. V tomto prvom prípade by to bolo toto, vlastne vnorený slovník, a potom v tom slovníku zistíme hodnotu pre tento kľúč. Nepovedal som to, myslím, že celkom presne. Tak ak kľúč 1 bude tento vonkajší, tak hodnotou, ktorú nám vráti táto časť, je tento slovník. No a v tom slovníku potom hľadáme hodnotu pre tento kľúč, čo bude dvojka. Je to tak. Tu najskôr zistíme hodnotu kľúča celkovo, to je tento slovník, a v tom slovníku zistíme hodnotu tohto kľúča skôr, čo bude 19. Keby tie kľúče boli prehodené, tak prehodíme aj to vyhľadávanie, ako vidíme teraz. Nemusím použiť inak, stačí dať return. Ak funkcia neskončí na riadku 3, tak sa dostane na riadok 4. No a tam sa dostane vtedy, keď tie kľúče budú prehodené. Kľúč 2 sa bude nachádzať priamo v slovníku a bude obsahovať hodnotu slovník, a v tej jeho hodnote musí byť kľúč K1, kľúč K1, tak anglický názov. Je to jednoducho, tie slovníky sú tak urobené, že to tam vždy bude. Nevieme, akom poradí. Otestujeme to. A mám tam chybu, pretože som si nevšimol typický trik na kodiri. Si všimnite názov funkcie a
a to, čo nám pripravili. Dali tam OS-ko navyše. Takže naletel som na typický kodyry žartík. Takže máme aktualizovať ten slovník. K týmto dvojiciam kľúč hodnota máme pridať ďalšie dvojice. A to urobíme tak, že na ten slovník použijeme metódu update a zavoláme to s týmto argumentom, čo v tomto prípade prvom predstavuje tento slovník a v druhom tento slovník, ktorý obsahuje iba jedinú dvojicu kľúč hodnota. No a keď to aktualizujeme, až potom to vrátime. Pretože tá aktualizácia nám hneď nevráti ten slovník. Mohlo by to byť test. Odoslať. A teraz ideme mazať hodnoty zo slovníka. No a to, čo máme mazať, budeme mať v argumente tej funkcie. Takže tu nám chýbajú argumenty, názov je v poriadku, takže bude tam nejaký slovník a nejaký prvok, ktorý máme zmazať. Môžeme to nazvať zmazať. Tá medzera sa mi zdá byť nejaká veľká, ale asi bola v poriadku. Takže zavoláme alebo použijeme del a použijeme to na ten slovník a na to, čo treba zmazať. A nakoniec ten slovník zmažeme. Nie, zmažeme, vrátime. Maže sa na riadku 2, na riadku 3 už ten nový slovník vrátime. Teraz máme prechádzať tým slovníkom, zistiť, keď bude hodnotou kľúča číslo a potom tú dvojicu kľúč hodnota vyhodiť. Vidíme, že v tom výslednom slovníku už nie je. Tu vyhodíme dokonca tieto dve dvojice. Vytvoríme si kopiu pomocou metódy copy, pretože keď sme to priradili priamo, aj tá nová premenná by odkazovala na ten istý slovník. A keby sme menili jeden slovník, by sme menili súčasne ten druhý. Ten slovník by mal v podstate iba dve mená. Použijeme metódu for in, budeme prechádzať aj kľúčmi, aj hodnotami, tak preto použijeme tu items. Keby sme chceli prechádzať iba hodnotami, tak by sme nám použili values a iba kľúčami keys. Takže ak tam nájdeme dvojicu kľúč hodnota, pokiaľ tam nájdeme, budeme prechádzať tým slovníkom, tak musíme zistiť, či tá hodnota je celé číslo. Použijeme túto metódu, je inštanciou, čo nás zaujíma, a inštanciou čo? Inštanciou celých čísel, ak to bude, tak túto hodnotu vymažeme z kópie toho slovníka. Takže kľúčové slovo dil a z kópie vymažeme kľúč a hodnotu. No a nakoniec ten nový slovník vrátime.
Malo by to byť všetko. Otestujeme to. Mám tam chybu na riadku 3. Nepoužili sme to kľúčové slovo kľúč. A to je aj chyba, ktorú sme urobili. Vždy sa maže cez kľúč. Takéto niečo sa nedá urobiť. Tu mal byť kľúč. Aj sa pristupuje k prvkom pola cez kľúč. Zbytočná chyba. Ale aspoň sa naučili, ako čítať chybové hlásenie. Celkom dobre skore.